Dobrý večer. Michal, vítajte u nás. Nech sa páči. Je tam hra, postupujete. Prvými postupujúcimi sú pani Alena a slečna Michaela. Ešte raz vítajte u nás. Nech sa páči. Vášnu hraciemu panelu poprosím. Miška, začínate ako prvá. Priečinok číslo 4. 5000 korún. Pani Alena, nech pokračuje. Sedmička 6000, 11000. Devina 7000, 38000. Nájdeme prvý nápis, áno, Vajtéka. Trojka 10 000, 48 000. Také sumy už máme na oboch stranách, druhý nápis Vajtéka. Miška, 48 000. Môže byť spokojná. Blahoželám, majte sa pekný, dovidenia.